Každý z nás pozná workshop. Zaujímavé miesto, kde sa dajú stiahnuť fakt super mapy, či už na tréning gameu, na zábavu, alebo len dáke random bullshity. V tomto videu si ukážeme mojich top 5 najobľúbenejších workshop map. Číslo 5. FPS Benchmark Test. Táto mapa vám ponúkne možnosť spraviť si 2-minútový test, ktorý vám ukáže, aký výkonný počítač máte. Spraví vám tu krátky test, ktorý vám vyhodnotí, koľko FPS-ok ste priemere za ten test získali. Jedine, čo treba spraviť, je zobrať si zbraň a stavať na štart. Po dokončení testu som zistil, že môj priemerný framerate je 155,07. Schválne, aký máte vy? Číslo 4. Training Aim CSGO. Táto mapa je single player mapa, ktorá vám slúži na učenie sa aimu. Máte tu možnosť vybrať zo všetkých zbraní, od Glocka až po Negev. A máte tu takisto aj training módy, ktoré môžu byť rozdielne. Môžete mať Angles and Sliding, Reflex Training, Burst Training alebo Intensive Face Aiming. Môžete si nastaviť size toho, kde strieľate toho terču, môžete si dať hlavy, môžete si dať farbu toho terču, ako chcete, ružovú. Shots to kill, to máte koľko kilo potrebujete, aby ste zničili ten terč. A toto máte respawn time, ako rýchlo sa vám to bude respawnovať, a target limit, to neviem na čo je. Tu sa dá nastaviť ešte levely, máte tu 1, 2, 3, 4, každý je to trošku ďalej, čiže dvojka bude vyššie, trojka bude ešte vyššie a štvorka je najvyššie. Keď ste pripravení začať test, kliknete na štart. Strieľa. Ja osobne čo využívam je klasický tréning a potom reflex tréning. Reflex tréning je čisto iba na reflex. Je to dosť ťažké, čiže dosť sa dokážete na tom naučiť. Musíte počkať, kým zasvieti modrá a potom vystreliť. Teraz mi to akorát vyšlo. Teraz som failol. Takisto sa to dá nastaviť pri klasickom aimení. Napríklad hlavy, čisto iba hlavy napríklad si keď si dáme. Zoberieme si nejakú zbraň normálnu, napríklad AK-čko. Musíme si dať bacha, aby sme nemali nič v rukách. Zoberieme AK-čko, ideme na level 3 napríklad. A môžeme začať. Vidíte, teraz sa nám ukazuje iba čisto hlavy. Číslo 3. Fast aiming, lomeno reflex train. Takže táto mapa slúži tiež ako tréning aimu. Rozdiel je vlastne iba v tom, že tu sú vlastne boti. A takisto tu máme na výber väčšie menu, čiže môžeme si tu vybrať zbraň len tým, že na tým proste strelíme, napríklad Desert Eagle a hneď nám ho dá do ruky. Máme tu veľa možností, ktoré môžeme spraviť, napríklad tu, že dáme potom Kevlar a helmu, že teraz sa budú spavnovať s Kevlarom a helmou. Áno. Potom môžeme spraviť to, že vlastne tí boti budú staticky, že sa prestanú hýbať, budú stať na mieste, čiže tiež to je dobré na učenie sa imu. Potom tu máme headshot level, to nám takúto pásku, ktorá nám vlastne nedovolí dať pod hlavu shot. Potom tu máme čas. Čas sa dá nastaviť na normálnu rýchlosť, potom na zrýchlenú rýchlosť, čiže boty sú rýchlejšie, všetko je rýchlejšie, aj moje strieľanie je rýchlejšie. A potom sa dá na spomalenú. Teraz je všetko spomalené, ako môžete vidieť. Ďalej môžeme použiť free mod, ktorý nám dá okolo tejto jamy tieto stupienky, proste, že sa dá tady to prejsť. Čiže tiež to je dobré, pokiaľ chcete fakt nejaké rýchlo sa učiť ten aim, aby sa k vám nedostali. Ďalej, čo tu máme možnosť, čo je zamknutá, sa dá odomknúť iba, keď free mode nie je aktivovaný, keď na to klikneme, tak nám to sem pridá terče. A budeme vlastne strieľať do terčov. Je to niečo ako predošlá mapa, akurát, že taká zmenšená verzia sa dá povedať. Ďalej tu máme Show Impacts, to nám ukáže, že kde strieľame, to isto každý vás pozná. Potom tu máme Nesmrteľnosť, to je keď máme tento mód, aby nás vlastne nezabili, že sme nesmrteľní. A v neposlednej rade tu máme aj Infinite Bullets, ktoré nám spraví to, že vlastne môžeme strieľať dokedy chceme, že proste máme nekonečno nábojov. Takisto si tu môžeme pridať a odobrať botov, koľko chceme. Ale neodporúčam si tých botov pridávať veľa, pretože potom vám to môže spraviť nejaké problémy. Potom vám to môže začať sekať a môže vám padať FPS-ka. Fuck. Číslo 2. Recoil Master. Táto mapa slúži na naučenie sa recoilu, alebo inak povedané spätného rázu zbrane. Máme tu 3 možnosti, Show Impact, Reset a Movement Lock. Čiže ja začínam tak, že si dám movement lock, to nám vlastne ukazuje to vlastne, ako máme kompenzovať to strieľanie tej zbrane,
že musíme ísť s myškou dole, potom trošku doprava, riadne doľava a zase späť doprava, aby sme ten recoil vlastne mali 100% presný. Máme tu na výber všetky zbrane, ktoré sú v CS-ku. Takisto tu máme Bullet Time, Ghost Hair, Infinite Ammo, Moving Target, Multi Target, No Spread, T-Target a Reset. Čiže ja čo osobne čo využívam je jedine ten Movement Lock a Show Impacts. Teraz si vyberiem zbraň, ktorú chcem, napríklad takú M4A4 a vlastne strieľam priamo a snažím sa to dať rovnako, ako je to na tom vlastne toto ukázané. Ja osobne spray moc neobľubujem, pretože nejak mi to proste nejdu tie spray patterny. Každopádne môžete využiť všetky tieto možnosti, ktoré vám tá mapa dáva. Každopádne sa s tým môžete vyhrať, máte tu veľa tých tlačítok, tuto máte ďalšie, tiež tu na niečo slúži, range reset, kadejaké proste veci. Je to toho veľa, ja využijem každopádne ten movement lock a show impacts a zbran si vyberiem a už sa vlastne učím. Číslo 1. Crosshair generátor. Táto mapa je osobne moja najobľúbenejšia, možno kvôli tomu, že crosshair si často niekto mení a nie vždycky sa mu chcú písať komandy na to, aby vlastne si ho ponastavoval a sral sa s tým s prepáčením 3 hodiny. Tak na toto je táto mapa, kde si môžete vybrať, vidíte tu, že tu máte crosshairy známych hráčov z tímov Anergy, tuto sú tie najznámejšie Virtus Pro Fanatic, SK, NiP a tak ďalej. A máte tu samozrejme tých hráčov samostatných, ktorí majú tých crosshair a tu sú vlastne ukázané, aké majú. Keď si na to strelíte, vám ho dá, ho nastaví. Tu si môžete vyberať, že či chcete, aký chcete ten crosshair style, tu si môžete vybrať zase farbu toho crosshairu, napríklad to červenú, to vidíte, to je takéto, alebo zelenú, tie sú najčastejšie. Ja mám túto svetlomodrú, no nie presne túto, asi je túto, túto mám. A keď už máte vybratý ten crosshair, tu si môžete ešte pozrieť, že ako to vyzerá na svetlom pozadí, ako to vyzerá na tmavom pozadí. A tu som máte vlastne test room, kde si to môžete vyskúšať. Môžete si to nastaviť mapu, ako chcete, napríklad nuke. To je ešte ten starý nuke, čiže si dáme nejaký overpass napríklad. Máte tu aj živých botov, ale aj takéto tieto figuríny a môžete si vyskúšať, ako sa vás strieľa, že či to je v pohode alebo nie. Toto máte po prípade ešte čistú stenu, kde si môžete tiež s nejakým AK-čkom alebo M4-kou. Môžete si to vyskúšať, že ako sa vás strieľa napríklad, že či sa vám to hodí alebo nie. A toto je ešte ďalšia testing room, kde sa dá vyskúšať takisto. Toto by sa vám mali spávnuť boti. Áno. A môžete si to vlastne na nich vyskúšať. Títo boti sa aj hýbu viacej, čiže je to vlastne dobre spravené tá testing room. Čiže máte to viac v jednom, sa dá povedať.